Ectolife je charakterizovaný ako prvé zariadenie umelej maternice na svete. Zatiaľ ide o koncept, ktorý rodičom ponúka spôsob, ako v podstate vyrábať bábätka na mieru. Jeho tvorcom je berlínsky filmový producent a molekulárny biológ, to je dobrá kombinácia, filmový producent a molekulárny biológ Hashem Al-Ghaili. Poznáš ho, jasne. Rodičia by podľa neho mali možnosť vyrábať bábätka na mieru pomocou umelých materníc. Elitný balík, ježiš, by ľuďom umožnil vybrať si úroveň inteligencie, výšku vlasy, farbu očí, fyzickú silu a dokonca aj tom pleti svojho dieťaťa. V zariadení sa má umiestniť 75 laboratórií, v ktorých každé by bolo vybavené 400 maternicami. Hashem je presvedčený, že podobné zariadenia by sme mohli vidieť už o 10 rokov. Odborníci sa takisto domnievajú, že v budúcnosti by sa takáto technológia mohla stať realitou. Stačí už iba uvoľniť etické obmedzenia. Pane Bože. Ale nedá sa to decko naprogramovať? Teda, už sme takto ďaleko, že si vieme tie deti naprogramovať, že aké chceme. Ja by som si kľudne aj priplatil. Také dieťa, čo keď sa narodí, tak do svojich prvých 3 rokov bude v podstate len spať a potom, keď sa zobudí, už sa bude vedieť aspoň obliecť same. To by sa mi páčilo. Za to by som si priplatil. Radšej ako modré oči. Radšej nech spí 3 roky. Potom mám ešte druhú možnosť, že by som si dal vyrobiť 5 čiernych vysokých detí a zostavil by som si veľmi výnosnú Ty si otvoril nové obzory samo v tejto. Ja som nad tým premyšľal, lebo ma to zaujalo, že keď sa dá objednať, tak to... To je skreslená informácia trošku, lebo ja viem pozitívne, že žiadni vedci a tak, keď je to 75 laboratórií, 400 materníc, oni vykradli program politickej strany Sme rodina. Mňa táto správa veľmi potešila, musím povedať. Potešila? Potešila, lebo viete, že už, že budeme to už môcť robiť inak. Nebudeme sa musieť my trápiť, že Miško, to je, lebo to je naozaj, to je, neviem, no, či my sa to... trápime. No my sa trápime, to je pri výrobe. No. Viete čo, no neviem ako ty, ale akože ja sa pamätám, že to sme akože dokola chodili, že snažíme sa o vedko, snažíme a viete, najhoršie na tom je, že to nikoho nezajíma. To je, že každý chce vidieť výsledný produkt. Že čo spáš, že snažíš sa. No. A my sme toto, ako my sme to prebrali, lebo hovoríte vy, keď si šporíte na auto, že snažíme sa o autíčko. No. Ale nedarí sa už 3 roky, hej, akože... Nehovorí to nikto, hej. A ja si myslím, že to je dobré prirovnanie, lebo 9 mesiacov sa dneska čaká aj na nové auto. Že Milan, ty to potvrdíš? No. Som ťa videl minule tam čakať. A je to tak, podľa mňa toto je ten problém, že aj v nebi majú problém, nie sú súčasťou. Počujete, ale... Mňa len zaujalo, že my sa tak trápime, my muži. A je, vlastne áno, ja sa teším, že tá umelá maternica ti nepovie nie. No. Mne skôr z toho vychádza, že sa tu o tom bavíme, ale máme taký pocit, že to blbosť, to nikdy nebude, ale pozor... Veď ženy, hej, si vyberajú darcov spermy, ktoré teda nemôžu mať deti. Tiež takto, hej, že majú katalóg a tam je, aké má vzdelanie ten muž, akú má výšku, akú má farbu očí. A ona si vyskladá, teda, že tento by mohol byť a tie spermie teda dostane. Čiže to proste je už na ceste toto celé. Jedine vy, muži, nemáte to trápenie. Vy urobíte, čo treba, zaplatia vám a hajde, zase o týždeň no, znovu. Urobili sme maximum, čo chceš viac? To som vedela, že to príde, že nie za peniaze, oni chcú tým, aby boli mamičky, aby mali deti a tak ďalej. Toto, že také morálne, to, tak morálne to ty cítiš. Ište. Lebo môj kamarát hovorí, že on by pokojne išiel aj osobne to urobiť. Že nech to není také neosobné. No. Keby si ho už vybrala, hej? Ja ináč mám s tým etický problém, s týmto celým, ale mne skôr prekáža, že naša planéta je ako preľudnená. Ja by som chcel niečo na práve zníženie tejto populácie. Na našej planéte, lebo ono sa hovorí, že dieťa je zázrak. No pozrite sa, nie je zázrak. Je tu 8,5 miliardy ľudí. Deti sú vírus. Mišo,
Zakladajú ti mamičky fanklub mnohé. Povieš mi na budúce, čo píšu. Ja len poviem jednu vec, že ja som tiež chcel ísť takto ako darca prispieť do Genofondu Slovenskej republiky. Ale potom som odišiel preč, lebo už teraz najnovšie to sú také dotazníky, čo človek vyplňuje. Také veci sa tam pýtajú. Počujete, v jednej kolónke dokonca bolo, že máte výška, váha, bol tam letný penis, zimný penis. Ja ale neviem. To je, ale ty si to plnil do dotazníku, ja mi doskúmam.